Teda dobrá fotka, náhodou. Náhodou. Náhodou všetci poznávej se jen tak dál náhodou. To je tá tvoja kolegynka, že? No? Kebyže fotí. Kiki. Bernie. Ukazuj Bernie Fakera. Moje spolužiačky. Proste Kája. Bargny do školy. Kika. To je flínčik, ktorý je teraz jak baklažánik, alebo jak dusená kapusta fialová. Naďo vieš. Toto je Michaelka, ktorá sa zaoberá mojim telefónom. Šuma. No. Zamýšľa sa nad tým. Tam nejde. No, čakaj. To som ja. No, počkaj, si natočím doma. To nás priťahovala, je? To je kolegynka, ktorá za ňou hrozne plakala. Ukáž ako...